Je tu ďalší diel série Programujeme s jedným. Začínam týmto videom novú sériu, v ktorej sa budem venovať absolútnej novinke, ktorá sa objavila asi pred mesiacom menom LeetHTML. Čo je to LeetHTML? Najlepšie urobíte, keď si pozriete celé video na kanáli vývojárov Google Chrome. Tu vám ukážem len časť z neho. Well, primarily, it's a library that lets you write HTML templates in JavaScript that both boot and update fast. And it's a very, very small library, and it has a simple, easy to use, but extensible API. So let's look at how we write HTML templates in JavaScript. So this here is a lit HTML template, and we're using a feature of ES6 called tag template literals, which, in my opinion, is one of the most unsung features of ES6. So this looks like a string, except for that we use backticks instead of quotes. And it can span multiple lines, and it can have JavaScript expressions embedded directly into it. Now, this is really useful for building strings from data. But in addition, another really powerful feature is that template strings, template literals can be tagged. And a tag is a special function that processes the template literal and the values from expressions. And it can customize what's done with those values. And the tag goes right in front of the template literal, like a prefix. And it's interesting, it doesn't have to return a string. It can return any type of value that it wants. And lit.html takes advantage of this to enable really fast updates. Predpokladám, že rok 2018 bude rokom, kde zažiari hviezda menom LeetHTML alebo Yala.js alebo HyperHTML. Čo je to LeetHTML? Sú to HTML šablóny, využívajúce JavaScriptové šablónové literály. K tomu sa dostaneme za chvíľu. Najskôr si pozrieme ešte konkurentov. Yala.js, tá je už ďalej ako LeetHTML. Máme tu príklady na CodePene. Pre Angular nájdete na ich stránke tutoriál s menom Cesta hrdinov. A tu je prerobený do vanilkového JavaScriptu, do ES6 a využíva sa tu tiež ten Yala.js. HyperHTML je možno, že najďalej. A máme tu porovnávanie medzi HyperHTML a LeetHTML. Vidíme už aj vo verzii, že HyperHTML je ďalej aj na tom, čo podporuje. Napriek tomu vsádzam na LeetHTML, pretože za ním stojí Google. LeetHTML umožňuje písať HTML šablóny pomocou JavaScriptových šablónových literálov a efektívne renderovať tieto šablóny do domu. V tejto lekcii si povieme, čo sú to HTML šablóny. Element HTML menom template je mechanizmus, ktorý nám umožňuje mať obsah na strane klienta, ktorý sa nerenderuje, keď sa stránka nahráva, ale následne sa môže inicializovať alebo vytvoriť sa jeho inštancia počas behu využitím JavaScriptu. Môžeme si predstavovať tú šablónu ako fragment obsahu, ktorý si ukladáme na následné použitie. Pase sa zaoberá obsahom tejto značky template, keď nahráva stránku, ale len kvôli tomu, aby sa uistil, že obsah tej značky je platný. Na začiatku obsah však nerenderuje. Otvorím si konzolu, používam konzolu Hyper, vytvorím si priečinok, ktorý nazvem LeetHTML. Presuniem sa do tohto priečinku a otvorím si tu môj obľúbený editor VS Code. Vytvorím si súbor index.html. Vytvárame tu najskôr tabuľku,
Ja na vytvorenie tejto tabulky použijem emmet, čo mi to urýchli. Takže tabulka z ID. A ja si dám ID Ready Player One, čo je názov mojej obľúbenej knihy. Tá tabulka má potomka menom hlavička tabulky. V tej hlavičke sa nachádza riadok a v tom riadku sa nachádzajú dve bunky. Takže to dám krát 2. Malo by to byť v poriadku, stlačím tabulátor. Teraz idem vytvoriť túto šablónu. Môžeme si to najskôr uložiť. Otvorím si tú integrovanú konzolu. Ja mám skratku command a šípka doprava. Spustím si tú light server. Takže veľmi podobný názov k lead.html. Stránka je prázdna, pretože som tu nedal ešte žiadne data. V tej prvej bunke budem mať meno a v druhej bunke score. Vytvorím si tabulku pátrania po poklade Halideja, tabulku najlepších lovovcov. Uložím to, obnovím si stránku a mám tu meno score. Zaujímavé to začne byť až teraz, takže idem na tú druhú časť. Budem mať značku šablónu. ID bude riadok. Tá šablóna bude predstavovať jeden riadok, ktorý pridáme potom do tela tejto tabulky. A teraz som si všimol, že som to tam zabudol, túto časť. Do tejto časti budeme pridávať klony tejto šablóny s doplnenými údajmi. Takže vytvárame šablónu z ID riadok. Bude obsahovať riadok tabulky. V tej tabulke bude bunka s triedou záznam a s ďalšou bunkou. Malo by to byť v poriadku a idem dorobiť ešte telo tej tabulky, na ktoré som zabudol. Tak a sem budeme vkladať klony tejto šablóny. Uložím to a keď si stránku obnovím, vidím, že nič sa nezobrazilo. Aj keby som tu niečo pridal, že čo by sa mohlo zobraziť. Napríklad pridám tam Artemis s trojkou. Uložím to, obnovím a nič tu nemáme, napriek tomu, že v zdrojovom kóde tú značku šablóna máme aj s tou hodnotou Artemis. Vymažem to, pretože tie údaje tam budeme dostávať dynamicky cez JavaScript. Teraz ide tá JavaScriptová časť. Mohli by sme vytvoriť ďalší súbor. Ja jednoducho pridám značku script. Takto zisťujeme, či prehľadáč podporuje značku template. A zisťujeme to tak, že kontrolujeme prítomnosť atribútu obsah. Ja budem používať Google Chrome, ktorý túto značku podporuje, takže tú kontrolu si môžem vynechať. Naskôr si získam prístup tej našej šablóne. Vytvorím si premennú T. Máme dokument a jeho metóda, ktorou získame prístup k prvku z ID. Môžem si tento riadok kódu skopírovať a otvorím si konzolu. Alt command je T-čko a mám tu chybu, pretože keď chcem získať prístup prvku riadok a riadok nám predstavuje nie značku, ale ID, tak tedy musím použiť tu ten hashtag. Uložím, obnovím. A teraz keď dám to tečko,
vidím, že som získal prístup naozaj k tej šablone. Obsah tej šablony nám vlastne predstavuje fragment dokumentu. Máme prístup k šablone, teraz získame prístup k týmto bunkám. Takže vytvorím si premennú TD a dostanem sa tam už cez to T-čko. A tento raz chcem získať prístup k všetkým prvkom TD, tak použijem selector all. Nájdi všetkých, vyber všetkých. Teraz to budeme vyberať už pomocou obyčajnej značky, pomocou značky pre bunku. Môžem si aj toto skopírovať a pozrieť sa, či sa naozaj dostanem k tým bunkám. Mám tu pole, pole je prázdne, takže som sa k týmto bunkám nedostal, pretože som vynechal tento atribút obsah. Pri obyčajných značkách by to fungovalo. Napríklad, keby som sa chcel dostať k týmto bunkám v tej tabulke, tak sa tam dostanem pomocou tohto selektora. Môžem si to ukázať. Tak najskôr získam prístup k tejto tabulke RPO. Môžem skopírovať aj tieto obidva riadky. Ale nechcem získať teraz prístup k šablone, ale k tabulke. Tak si to môžem označiť tab. A tá tabulka má ID RPO. Takže toto zmením na RPO. Zmením to na tab. A dám aj inú premennú. Nazviem ju TD tab. No a teraz si dám TD tab. No a vidím, že pri obyčajnej značke ten prístup získam. Mám prístup k obidvom bunkám. Nájdem tu meno, to je tá prvá bunka. V tom druhom prvku pola, v tomto nájdem skóre. Takže pri obyčajných značkách to funguje. Pri značke template musím použiť vlastnosť atribút obsah. Aby som sa dostal k tomu fragmentu. Teraz by to už malo fungovať. Dám TD a vidím, že tu už mám teraz tie dve bunky. Prvú stredov záznam a druhá bunka je zatiaľ prázdna. Teraz idem tie bunky nastaviť. Takže do toho prvého prvku pola vložím textový obsah. A bude tam už spomenutá Artemis. Písaná s trojkou. A do druhej bunky vložím jej dosiahnuté skóre 129 tisíc. Môžem to uložiť. Obnovím si stránku. Vidíme, že stále sa nič nezobrazuje. Ale keď si pozrieme tie bunky v tej šablone, tak už vidíme, že je tam Artemis a v tej druhej bunke by sme našli to skore. Ale stále sa nič nezobrazuje. Teraz tento riadok s dvomi bunkami naklonujeme do tej tabulky na toto miesto v tele. T-body.
musíme získať prístup k tomu tbody. Takže vytvoríme si premenu tb. Dokument. A budeme hľadať značku tbody. Vytvoríme si klon tej našej šablony s tými dvomi hodnotami Artemis a 129 000. A na vytvorenie toho klonu použijeme metódu naimportuj uzol. Tá metóda potrebuje dva parametre. Importovaný nód alebo importovaný fragment dokumentu, čo je v našom prípade, a zaujíma nás obsah tej šablóny. K tomu obsahu sa dostaneme pomocou t.content. Tu máme to t a obsah je ten fragment dokumentu. Chceme hlbokú kópiu, to znamená, aby sa skopírovalo úplne všetko z toho obsahu. Máme vytvorený klon, ale keď si dáme stránku obnoviť, stále nič sa nemení. Klon je pripravený, znáša sa ako keby nad stránkou, ale ešte ho musíme do tej stránky aj vložiť. No a na to použijeme klasickú metódu pridaj dieťa. Na to dieťa pridáme do toho tela. Takže telo, prístup k nemu máme cez to tb. Pridaj dieťa. No aké dieťa? To, čo sme naklonovali. Uložíme, obnovíme a vidíme, že to naozaj funguje. Využili sme šablónu na naklonovanie jedného riadku. Máme tu aj triedu záznam, tak môžeme si pridať ešte aj štýl. Pre jednoduchosť to dám opäť tu do HTML súboru a ideme vytvárať štýl pre triedu záznam. Pridáme sem jednoducho len pozadie. Background color. No a tu dáme farbu zlatého prútu. Uložíme, obnovíme. Funguje nám aj CSS. Teraz si vytvoríme nový riadok. A to tak, že do tých buniek uložíme nový obsah. Do prvej bunky vložím meno Parsifal a jeho skore dám na 110 000. Vytvorím nový klon. Klon číslo 2, využitím tej istej šablóny, len s inými dátami, a ten klon pridám do tela tabulky. Klon s menom 2. Uložím, obnovím. Všetko funguje perfektne. A tu máme ešte podmienku inak. Čo by sme urobili, keby sme zistili, že náš prehľadač nepodporuje tú značku template. Ja som to vynechal. Používam Google Chrome. Toto ma nemusí zaujímať. Končím úvodnú časť do lead.html, kde sme sa oboznámili s tým, čo je to HTML značka šablóna, HTML značka template.